toto. Hohoho, nevychádza z úst živého Santa Clausa, ale z lacnej plastovej hračky v čínskom meste Yiwu. Je to najväčšie obchodné a továrenské mesto na svete. Od Šanghaja je vzdialené približne 500 km a spadá do delty dlhej rieky. To znamená najhustejšie obývané časti Číny a zároveň aj najbohatšej časti Číny. V centre mesta žije približne 1,2 milióna obyvateľov a spoločne s prilahlými oblastiami v Yiwu žije takmer 2,5 milióna obyvateľov. No Yiwu je najmä plné obchodníkov, ktorí sem prichádzajú z celého sveta, aby tu nakúpili tovar od výmyslu sveta. Tak na nákup vianočných ozdob som prišiel do tohto mesta už neskoro. Čína nie je kresťanská krajina. Vianoce tu moc neoslavujú, ale aj takto nájdete rôzne podobizne Ježiška či inej kresťanskej symboliky. A nielen to, do Yiwu prichádzajú nakupovať ľudia z celého sveta. Vedľa seba tu tak nájdete pestré a rôznorodé vianočné ozdoby určené na všetky kontinenty, vrátane samotnej Číny, ktorej sa Vianoce moc neoslavujú, ale obchodné domy vyzdobiť samozrejme musia. Čo je však v Číne naopak veľmi populárne, je výzdoba na čínsky nový rok. A jeseň je práve obdobie, kedy sa produkty na Vianoce pomaly strácajú a miznú z ponuky a nahradzujú ich rôzne červené lampióny tohto najväčšieho čínskeho sviatku. Keď som sa prechádzal uličkami, v ktorých sa miešali vianočné stromčeky s lampiónmi, pripadal som si ako v takej pravej českej vietnamskej večierke, lebo ďalšie miesto, kde by sa európska a ázijská symbolika miešala takto dôkladne, už naozaj nepoznám. V Yiwu však majú obchodníci s čínskou výzdobou oproti vianočnej veľkú výhodu. A to, že je celoročná. No ale vráťme sa k samotnému Yiwu a povedzme si niečo o tomto dvojmiliónovom meste. Osídlenie územia dnešného Yiwu začalo už v roku 222 pred Kristom. V roku 624 nášho letopočtu sa prvýkrát začal používať názov Yiwu a už v 17. storočí patrilo medzi najvýznamnejšie obchodné mestá celej Číny. Obchodovalo sa tu najmä s bambusom, ale aj produktami poľnohospodárskej výroby. Predsa len toto je jedna z najúrodnejších oblastí v celej Číne. V roku 1982 Yiwu oznámilo výstavbu nového trhu. Malo sa tu voľne obchodovať s poľnohospodárskymi produktami. Bol to jeden z prvých voľných trhov v celej Číne a Yiwu sa tak zaradilo medzi prvé miesta, ktoré nabehli na ekonomické reformy po smrti Mao Tse-tunga. Rok po založení sa trh rozrástol na viac ako 1000 predajcov z 3000 druhmi produktov. V roku 1984 sa obchod stal základným pilierom miestnej ekonomiky. V roku 2005 sa miestny trh stal najväčším trhom komoditného tovaru na svete. A za rok 2013 trh predal tovar za viac ako 11 miliard amerických dolárov. Okrem samotných tržníc je však Yiwu plné továrni a jednu takú továreň na vianočné ozdoby a aj na ozdoby čínskeho nového roku som navštívil. Máme to je sendan, napríklad sen. 复活节感恩节情人节生日我们这块都做我们来义乌有二十年了刚开始在重庆创业比较难那时候义乌的小商品城在这边在华苑市场这边摊位也就一米宽一点我们来了可能有差不多五六年之后才开始修的福田国际商贸城那这二十年来变化非常大义乌有一百八十多重庆有四百多人有六百人左右 Chvíľku som sa prechádzal po továrni týchto manželov zo strednej Číny z mesta Chongqing.
tak ako mnohí ďalší, aj oni sa rozhodli presťahovať sa do Yiwu za novými príležitosťami a tak ako aj mnohí iní, spoločne s mestom zbohatli. V Yiwu vlastne jednu z najväčších tovární na ozdoby a mnohé ich produkty stretávam aj v šanghajských obchodoch. Väčšina tovární v tomto meste je jednoduchá ručná výroba. Vyrábajú sa tu napríklad kapelky alebo rôzne ozdoby, suveníry, magnetky, reklamné predmety, obaly, krabičky. A je tu množstvo montážnych dielní a tak ďalej a tak ďalej. Ťažký priemysel, chemický priemysel alebo továrne veľkých firiem a korporácií tu nehľadajte. Skrátka, nachádzame sa v oblasti tzv. Čínskeho šmejdu. I keď toto označenie je trošku nefér, pretože ani zďaleka tu nie je všetko šmejd a všetko tu nie je nekvalitné. Treba si hlavne dobre vybrať svojho dodávateľa. Nachádzame sa v jednej z najbohatších častí Číny v delte dlhej rieky. Príjmy sú tu jedny z najvyšších v celej Číne. Nástupný plat pre bežných robotníkov býva tak okolo 4 až 5 tisíc yuanov, čo je približne 700-800 eur. Robotníci pracujú 9 hodín denne a 6 dní v týždni a väčšinou sa tu však vyžadujú aj na časy. Číňania sa snažia zarobiť čo najviac v čo najkratšom čase a sú ochotní preto venovať aj niekoľko rokov svojho života iba a výhradne práci. Trávia v nej celé dni, od rána do večera. Každú hodinu v práci majú zaplatenú a svoj plat si tak vedia aj zdvojnásobiť. Peniaze potom použijú na to, aby zaplatili školu pre svoje deti, aby si kúpili nehnuteľnosť. Po prípade, ak sa do mesta prisťahovali z chudobnejších vidieckých oblastí, tak sa vrátia domov a postavia si domček. Aj napriek tomu, že je Čína najľudnatejšia krajina na svete, o pracovnú silu je tu stále bitka. Čínska ekonomika rastie a robotníkov stále nie je dosť. Mladšej generácii sa taktiež už moc nechce pracovať tak tvrdo ako tým starším. A továrne to preto riešia automatizáciou a strojovou výrobou. Výrobu, ktorú som videl, tak tá bola jednoduchá, ale v budúcnosti sa zrejme ani tá nevyhne investíciám do strojov alebo do zlepšenia pracovného prostredia. S rýchlým bohatnutím obyvateľstva stáva stále väčším problémom nájsť dobrú pracovnú silu. Taktiež náklady na pracovnú silu v Číne narastajú obrovskou rýchlosťou a sú to najrýchlejšie rastúce náklady na výrobu v Číne. V Yiwu existuje niekoľko tržníc. Niektoré sú zamerané na špecifický tovar, napríklad je tu tržnica nábytku, potravín, nápojov, keramiky a tak ďalej. Sú tu však tri hlavné tržnice, ktoré sú centrom celého obchodu. Sú to trh malých komoditných predmetov, Huangyuan Market a Pingwang Market. A ten prvý z menovaných Yiwu doslova preslavil po celom svete. Trh sa nachádza v 5 budovách. Každá má 5 až 7 poschodí, niekoľko kilometrov na dĺžku aj na šírku. Ulice idú všetkými smermi a ani jedným smerom nie je vidieť dokonca. Keď sa prechádza medzi jednotlivými druhmi tovaru, časom už aj zabudnem, akú vzdialenosť som prešiel či koľko druhov produktov som už videl. Jediným orientačným nástrojom ostáva čas. Prvých 5 minút oddelenia hodiniek. Druhých 10 minút opasky. Ďalších 20 minút iba vianočné stromčeky. Pol hodinu vianočné ozdoby. 15 minút chodím okolo stánkov so šnúrkami do topánok a ďalších 10 minút chodím okolo stánkov s domácim náradím a tá ponuka je doslova nekonečná. Kráčam niekoľko kilometrov a stále rovno a rovno a rovno. Medzi tým po chodbách spájajúcich jednotlivé bloky 4-krát prejdem ponad diaľnicu. Úplne sa zmení to, čo vidím za oknami a stále míňam rovnako veľké obchodíky či vzorkovne, ktorých si však nič nemôžem kúpiť, iba jeden kus. Ale za to môžem si kúpiť 5000 balíčkov samolepiacich farebných papierikov, krabicu káblov k iPhoneu, kontajner futbalových lôb, 100 metrov futbalového trávnika či kontajner vianočných stromčekov alebo 1000 svetelkujúcich ježiškov. 上半年我们做出口，下半年做国内。那今年是因为疫情，上半年的外贸影响非常大，相差一半。明年估计都很难，有很多专门做美国市场的，基本上就动不了了。美国直接倒闭了。最难做。对，因为我们做欧美也有，但是我们做南美比较多。嗯，智利、像墨西哥这块量还是挺好的。 Veru, vplyv pandémie na mesto Yiwu je vidieť veľmi výrazne. Kým ešte minulý rok sa to tu hemžilo ľuďmi zo všetkých kútov sveta, dnes chodby zývajú prázdnotou. Nikde nikoho. Po uliciach sa prechádzajú len predajci, upratovačky a kde tu
nejaký obchodník, ktorý ale žije v Číne. Od marca má totiž Čína zavreté hranice. Väčšina obchodu teda teraz prebieha cez internet, tak ako skoro všetko. A krízu neprežili najmä malé garážové firmy. Tie sa spoliehali na jednorázových zákazníkov a na ľudí, ktorí prišli na tržnicu hľadať najnižšie ceny. Nakúpili od toho, kto vypýtal menej. Menili dodávateľov a továrne menili stálych odberateľov, respektíve nemali stálych odberateľov. Ale bez návštevníkov tieto továrne začali rýchlo krachovať. Nikto sa dnes už medzi nimi nemôže prechádzať a hľadať, kto dá za lacno. No práve väčšie firmy sa sústredili väčšinou na dlhodobú spoluprácu so stálymi dodávateľmi a tak dokázali prekonať aj kratšie výpadky v tržbách a dnes sú na tom relatívne dobre. Ich objemy sa dokonca zvyšujú, pretože k ním práve prichádzajú tí zákazníci, ktorým starí dodávateľia skrachovali. Pochopiteľne kríza najviac zasiahla exportérov. Firmy, ktoré sa zameriavajú na vnútroštátny trh, až tak výrazne zasiahnuté nie sú. Čína ako jedna z mála krajín na svete totiž boj s epidémiou zvláda. Samozrejme aj vďaka tomu, že úplne uzavrela hranice na väčšinu roka. Potopila tým totálne export, hlavne malým firmám, ale zvyšok ekonomiky a Číny stále prosperuje. 这个疫情的话影响是有一点，但是我们主要是做中国的节庆灯笼，主要是国内市场，但是国外也有，都是针对一些华侨，并没有太大的影响。我们中国的疫情还是控制的非常好的。 Aj keď čínska ekonomika nebola tak silno zasiahnutá epidémiou ako svetové ekonomiky, na Yiwu to ľahla tvrdo. Jednotliví predajcovia sú dnes vo svojich stánkoch najmä kvôli tomu, že im to prikázala miestna vláda, ktorá nechce, aby sa z Yiwu stalo mesto duchov. Väčšina z nich tak spí, hrá sa na mobile, popíja čaj, rozpráva sa so susedmi alebo sa len tak znudene špára v nose. Nuž, epidémia zmenila veľmi veľa vecí a aj budúcnosť najväčšieho obchodného mesta na svete. Tak čo, páčila sa vám reportáž? Dúfam, že áno. Napíšte mi do komentárov, čo si o nej myslíte. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu nových videí a my sa vidíme už budúci týždeň. Čaute.